To je blato, ty kráva. Poď sem, kam mi súvaš. Daj! Nevňa. To je blato, ty kráva. Hovno. Fuj! Ukáž vodu. Počkej, ešte raz ukáž. Záber. Otázka sa do hovna sačka. Ale ona fakt púťala do hovna. Doheň toho, hej. Fuj! Aj to nechcú. Tak do toho to vstúpila naša myška. Daj ešte jeden strom. No. Poď bližšie k tomu. No. Ja to vím, ty. Bližšie, necháme. Víš, ako rýchlo. Čakaj. Tej ruky už by to mal dávno zamažané. Poď k bytovke. Veď to približ, čo ideš tam? Ale na to. Chudá okno, to je hovnané, to je miska. Ona má ešte ruku. Ona už to sere. Už má aj šnúrku. Ale majú zaviazanú. Ona má iba z boku tenisku, ukáž tenisku. To je hovno. To je hovno, ale si pôjde. No naozaj to mohol mať hovno. Áno. Ty je do kamery. Tika. Paška. Aj, Mata. Čau. Natočila? Marcelka.